Počúvajte pozorne. Vaše rúže umierajú. A je to vaša vina. Každý jún robíte tú istú chybu. Ignorujete prvé varovanie. Myslíte si, že to prejde samo, ale neprejde. Pozrite sa pozorne. Na tie najmladšie, najšťavnatejšie výhonky. Vidíte ich? Malé zelené, čierne alebo žlté bodky. Sedia tam. A množia sa. Rýchlosťou, ktorú si ani neviete predstaviť. A čo urobíte vy? Bežíte do obchodu. Pre farebnú fľašu s jedom. Míňate peniaze na chémiu, ktorej ani nerozumiete. Na sľuby, ktoré sú len lži. Striekate to svinstvo na svoje kvety. Na pýchu vašej záhrady. Myslíte si, že ich zachraňujete? Pravda je taká, že ich pomaly zabíjate. Spolu s vožkami zabíjate aj včely. Lienky. Všetko živé, čo vám pomáha. A ten jed, ten zostáva. V pôde. Vo vode. Vo vašom ovoci. Vo vás. Musíte pochopiť, že čo sa deje. Vožka nie je len hmyz. Je to cudzopasník. Zabodáva svoj bodec do žil rastliny. A saje. Saje životodarnú miazgu. Kvapku po kvapke. Rastlina slabne. Chradne. Jej listy sa krútia. Pučiky sa nikdy neotvoria. Alebo sa otvoria zdeformované a slabé. A to nie je všetko. Vožky vylučujú lepkavú sladkú tekutinu. Medovicu? Táto medovica je živnou pôdou pre čiernu pleseň. Vaše rúže zčernejú. Prestanú dýchať. Stop! Zastavte toto šialenstvo. Existuje cesta. Stará, jednoduchá a účinná. Zabudnite na jedy. Potrebujete len dve veci, ktoré máte doma. Vodu a mydlo. Nie hociaké mydlo. Nie je to voňavé, krémové z reklamy. Potrebujete obyčajné jadrové mydlo. Alebo draselné mydlo. Bez parfumov, bez farbív. Prečo mydlo? Pretože jeho mastné kyseliny rozpúšťajú voskový ochranný obal na tele vošiek. Bez neho sa hmyz okamžite vysuší. Zomrie. Rýchlo a bezpečne. Toto neublíži rastline. Neublíži včelám, ak ich priamo nepostriekate. A neublíži vám. Postup je jednoduchý. Aj pre úplného začiatočníka. 5 minút vášho času. Vezmite 10 až 20 gramov mydla. To je asi jedna polievková lyžica nastrúhaného mydla. Rozpustite ho v 1 litri teplej vody. Dobre premiešajte, kým sa mydlo úplne nerozpustí. Nechajte vychladnúť. Prelejte do postrekovača. Teraz to najdôležitejšie. Striekajte večer alebo veľmi skoro ráno. Nikdy nie na priamom slnku. Slnko by v kombinácii s mydlom mohlo spáliť listy. A včely už spia. Striekajte dôkladne. Celú rastlinu. Z vrchu. A hlavne zo spodu listov. Tam sa vožky skrývajú. Nezabudnite na púčiky a mladé výhonky. Buďte nekompromisní. Každý milimeter. Nechajte pôsobiť. Uvidíte, ako vožky odpadávajú. Na druhý deň ráno môžete rastlinu osprchovať čistou vodou. Zmijete mŕtve vožky a zvyšky mydla. Ak je zamorenie silné, zopakujte postrek o 3 dní. A potom znova o týždeň. To je všetko. Žiadna veda. Žiadne jedy. Len zdravý sedliacky rozum. Urobte to. Ešte dnes večer. Vaše rúže sa vám poďakujú. Budú kvitnúť ako nikdy predtým. Budú silné. Zdravé. Plné života. Vrátili ste rovnováhu. Pracovali ste s prírodou, nie proti nej. Toto je skutočné záhradkárstvo. Vedomosti našich starých materí. Ak chcete viac takýchto rád, bez nezmyslov a chémie, prihláste sa na odber. Spoločne vrátime našim záhradám dušu a našej práci zmysel. Koniec hlásenia.